Takže a ja vás tu vítam pri novom videu. A dneska to bude opäť z Minecraftu z mojej starej sérii, čo som netočil 2-3 mesiace. Som si dal trošku oddych a konečne nastala chvíľa. Pozrite sa, čo som tu postavil. Nehovorte, že to není, že to je... Je to málo podľa vás? Všetko? Tam vzadu. Obklapka to bola dosť dlho. A vidíte, že už mám enchant, takže som už našiel aj dia. A toto mi priniesol Ježiško. 6 play diamantových. Veselé šťastie tu máš 15 odberateľov, ale ja ešte nemám 15 odberateľov, je bolest. Ja som aj bol v nedu. Diamanty sa mi hodia, aj keď som ich už mal. Našiel som ich. Koľko bolo diamantov. Tu mám takú veľkú palu. Tu mám taký hlad ako kedy. Tu mám toto. Tu mám to. Tam mám na tu som tu blízko našiel. 2-3. A to som vybudoval toľko veľký. Hneď jak vyrastli som. Ale ten čas preci Adam. Adam si rovno 52 enchantovaných, či neenchantovaných, ale... Ale lebo som no tam je tiež druhý portál, ale ten som nepostavil. Tu máme našu starú kladničku. Tu mám blok. A tu mám, pozrite sa, akú veľkú blok. Tu mám toto, medvády a toto. A teraz idem enchant. Ja už som bol v nedu, ste aj videli, takže som už... A tu mám enchant. Dúfam, že sa vám bude páčiť tak. Pekne, ne? To drevo som potreboval, to som sa nevidel, ale to vlastne. A tu dáme... diamantový fire protection. Unbreaking, tam... Fajn, dobrý enchant. Ja mám chestplate. Boj. Pridám to. A mám diamanty a na to ešte špeciálny na to krumpač, aby mi keď z toho spadli viacej diamantíky. Mám ich málo, dneska som ešte nenašiel diamantíky. Takže dneska som ešte potom nenašiel diamantíky. Tu mám 7. Tu si ich takto postavíme. Tu tak. Tu mám špeciálny krumpač, kde je napísané fortune. A fortune znamená, že kladeš šťastie, takže budeme, keď máš viacej šťastie. 1. 2 teraz. Vidíte? Inak, a teraz tiež 2. Inak padajú len toto. 2. Inak padajú len 1. Keď nemáte fortune. A 1. Mám 16 diamantov.
A idem, počkaj, idem spraviť. Kde mám? Tu mám toto. Počkaj, niečo napadlo teraz. Čiže koľko sú almoji? Keď možno vyheknem ten, čo sa nedá získať. A možno nie. Tu mám kopu ironku. Tu mám už vypustované. Tam nie je nepali. To je môj starý projekt, čo už som nehral tie pál. Vyberáme kožu. Ten z kože jeden, iron, druhý, tretí zlatý, diamantový. A možno si hacknem. Takže áno, videli ste, dobre, mám tam kopu. Toto si asi všetko kytičky. Som sa už na tento diel no, tešil na to dlho, že budem konečne zase točiť ju. A dúfam, že ste aj vylali. A ja tu mám veci. Lebo už nemám miesto. To je bohodel čestka, takže to je úplne jedno. A od Mikuláša alebo od Ježiška sme dostali dobré veci, ne? Lidičky. Prepačte, že nevyšiel v pondelok žiaden diel, ale proste nevyšiel. Už nemám kožu? Nie. Takže budeme musieť za viac konať. Takže tu ten, čo si hacknem, ironový, tu zlatý, ešte diamantový. Ja už mám teuktač. No potom ako by som vyťažil toto. Ja si ich aj nančantím na ten, možno. Počkajte. Op. Op. Tu a tu. Tu mám takú sprchu. By som ju spravil, že dám tlačítko, ale tu nie sú tie písmeny. No. Tu som mal toto, len ale tu za týmto mám, no vidíte, už mi snesla vajíčko. A ideme na povrch a ideme sa pozrieť na moje stavby. Pred videom som,
Jak Monster? Jej, prosím ťa, Monster. Môžem hľadať asi slime, lebo slime je tiež monster. A to sa on sa môže odtykedy spavnúť. Oh no. Fire aspect. Možno odholím, možno nie. Jasne. A zabijeme kravičku. Hahaha. Kšip. Skrču nám dám na 5 hity. Tam ho zobere, počkajte, open. No. Ale pavúk, ja pavúka ani nestihnem zabiť, lebo som sám. Sujevka. Ja malo by som spraviť. Keby aj keď ich mám kopu. Dobrý deň. Zoberám si len kyblík vodičky. A mám ešte kamenné veci, lebo tie železné si ešte nebudem. Mám 200 taky, ale to není veľa. Ale to nevadí, to mám peniaze. Ten ježičko mi tu dal strom a toto. A zavčeky. No toto. Jasne, že nám si to tam postavil ja. Píp. Kde mi do boha mystria? Stati to? A aj tu mi stade to miznú. What the fuck? Jak? Oni sa si kde spavnujú. Alebo čo? A toto projevka, to tiež robí takú. To boli koľko veľa. No. Asi preto, lebo tu boli veľa zvieratá. Čakajte, dám baby, aby tu neužili čo najrychlejšie. Fajno. No, nie veľa, ale to sú. Hop, hop, hop. Táto séria mi chýba. Ježiš, ja chcem tie modré, A, to toľko veľa super. Tieto modré mám toľko veľa. Tu vidíte, že som si ich dal vedľa seba. Tieto. Tu mám pekné kvičičky. Tu si dám takto okolo svojej.
aby keď odháňala. Ja veľa tu neviem. Ešte som ja furt keď idem do nedu, ani nechcete vedieť, ja idem po ten Chopspade. A kde má si teraz ten Chopspade? No nie Chopspade, ale tie Almo. No po toto video by to bolo všetko. Dúfam, že dáte like, odbel a zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. Tak, čaute.